Už po 15. krát sa na celom Slovensku slávil Medzinárodný deň rodiny pod hlavičkou Fóra kresťanských inštitúcií. Podujatie ku dňu rodiny zorganizovali aj milosrdné sestry Svätého kríža. Reholná rodina má svoje špecifikum, určite nemôžeme tam dať rovnítko, pretože každá jedna reholná sestra je pozvaná pánom Ježišom, aby nasledovala jeho cestu, ale preto som povedala, nerovná sa, ale teda určitým spôsobom približuje tiež rodinný štýl život ako v spoločenstve. Vzájomná láska, empatia, modlitba jedna za druhú a spoločná pomoc pri nasledovaní Krista. Začiatkom roku 1923 bol zriadený Slovenský komisariát sestier Svätého kríža so sídlom v Podunajských Biskupiciach. Do rehoľnej rodiny patrila aj sestra Zdenka Šelingová, ktorú svätý Ján Pavol II. Ako pápež vyhlásil v roku 2003 za blahoslavenú. Na cintoríne máme zátišie blahoslavenej Zdenky Šelingovej a Zdenka Šelingová má tu aj relikvie. V tomto kostole má krásnu sochu bronzovú a k tej soche sa dávajú vždy čerstvé kvety a dneska prosba bola aj k Zdenke Šelingovej, aby za nás orodovala. Tento kostol je aj pútnickým kostolom práve kvôli Zdenke Šelingovej a každý mesiac, poslednú sobotu, sa tu koná púť a prichádzajú ľudia z blízkeho, ale aj z ďalekého okolia. A to je zaužívané od tej doby, čo tento kostol sa obnovil, vysvetil a používajú to obyvatelia nielen Biskupíc, ale aj blízkeho okolia. Slávnosť ku dňu rodiny sa začala svätou omšou, ktorú v rehoľnom kostole Povýšenia Svätého kríža celebroval páter Vlastimil Duvka. Nosnou témou kázne bolo dieťa ako dar rodine a rodina ako dar dieťaťu. To hlavné posolstvo je, že rozmer daru dieťaťa pre rodinu a rozmer daru rodiny pre dieťa je potrebné, aby sme budovali spoločne aj s uvedomením si, že Boh sám je tým darom. On sa nám dáva v modlitbe a tam môžeme nachádzať ten fundament, aj ten prameň, z ktorého môžeme aj my čerpať a kde môžeme nachádzať naozaj taký vnútorný život a radosť aj pre rodinu, aj pre život rodiny. Kňaz nikdy nie je svetený sám pre seba, je svetený pre ľudí a pre službu, čiže on aj jeho povolanie sa naplňa práve v kontexte a v živote s tým darom tej farskej rodiny. A ja som veľmi vďačný, že som mohol dnes tu byť v Podunajských Biskupiciach, lebo cítim, že tu je taká rodina, že aj tie vzťahy, aj s farníkmi, aj teraz pán dekan prišiel, že je tu taký veľmi pekný vzťah a som za to veľmi vďačný. Ďakujem. Farnosť Bratislava Podunajskej Biskupice je taká zaujímavá farnosť. Biskupice sú ako dedina, ktorá bola pričlenená na Bratislave, čiže sú tu pôvodní obyvatelia, ktorí tu majú nejaké to svoje zázemie, nejakú svoju kultúru a históriu. A potom je tu ďalšia časť ľudí, ktorí sa sem prisťahovali a ktorí vlastne v určitom zmysle sú vykorenení z toho prostredia, odkiaľ odišli a teraz niekde tu buď hľadajú, alebo nehľadajú svoju identitu. A práve to je úloha farnosti, aby vytvárala komunitu. Aby jednoducho proste tí ľudia, ktorí sem prídu, aby skutočne zažili, že niekde sú doma. A práve aj v takejto tak Bratislave, alebo aj v takomto sídlisku, ako sú Podunajské Biskupice, má práve takéto spoločenstvo ako farnosť obrovský komunitotvorný potenciál. Následne program pre rodiny pokračoval v areáli miestneho kláštora. V jeho kultúrnej časti vystúpila miestna talentovaná mládež Patrícia Sikitová, Lukáš Paculík a Gregor Žovic. Veľká vďaka za krásne dopoludnie patrí milosrdným sestrám Svätého kríža za priestor pre komunitné spoznávanie sa a vytváranie pekných medziľudských vzťahov. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava.